Oleg Šuk a Zuzka Šuková o červenej čiapočke, ktorá tancovala s vlkmi. Červená čiapočka bola ako všetky deti. Mala veľké modré oči, veľké ako obloha. Pozerala nimi na svet okolo seba. Cez deň sa v nich odrážalo slnko a keď ich zatvorila, zjavilo sa za viečkami tmavé hviezdami posiate nebo. Často o samote snívala s otvorenými očami. Táto rozprávka sa začína... Vlastne to nie je rozprávka. Budeme tomuto rozprávaniu hovoriť príbeh. Príbeh o červenej čiapočke, ktorá tancovala s vlkmi. Takže tento príbeh sa odohráva... Väčšina rozprávok sú totiž výmysly, ale náš príbeh sa naozaj stal. Stále pokračuje a rozvíja sa. Tak ešte raz. Tento príbeh sa začal na konci mesta a na začiatku veľkého lesa. Na tomto mieste, ktoré bolo koncom niečoho malého a začiatkom niečoho velikánskeho, stál osamelý dom. Bol to veľký dom, plný nábytkov a spomienok zo starých čias. Bola tam knižnica s množstvom kníh a príbehov. Na stenách viseli veľké staré obrazy. Všetko tam bolo tmavé, lebo na oknách viseli ťažké závesy, ktoré rokmi pohlcovali skoro všetko svetlo a zvuky. Pomedzi škáry zatvorených okeníc vstupovalo svetlo tenkými a dlhými lúčmi, v ktorých tancovali ligotavé čiastočky prachu. Bola to tichá hudba, ktorej rozumela len červená čiapočka a čiastočky prachu. V tomto dome predtým žili prastarí rodičia, starí rodičia a nakoniec i rodičia červenej čiapočky. Dospelí boli veľmi zaneprázdnení svojimi ešte dospelejšími starosťami a tak bola červená čiapočka vo veľkom dome väčšinou sama. Keď boli rodičia preč, nemohla chodiť von, ale oni boli preč skoro vždy. Často stála na vysokej stoličke, ktorú prisunula k oknu a pozerala von. Vonku fúkal vietor a padalo lístie. Niekedy pršalo, inokedy snežilo, kým sa nezotmelo. Červená čiapočka nebolo jej pravé meno. Naše dievčatko tak volali preto, že na Vianoce dostalo od svojej starkej červený čepiec. V takých časoch museli mať všetky poslušné dievčatká pozapletané copy a na hlave čepiec. Rodičia hovorili, že jej veľmi pristane a že je v ňom rozkošná. Dospelí radi pomenúvali veci, ktoré sa nedajú pomenovať, dokonca aj vtedy, keď s tým oni nesúhlasia. A tak dievčatko, ktoré malo meno Lina a nemalo rado čiapky a pozapletané copy, dostalo meno Červená čiapočka. A ako to v živote chodí, to, čo povedia dospelí, sa stáva pravdou. Platí to našťastie len v ich svete, ako sa o tom veľmi rýchlo presvedčíme. V dome bola tma. Všetci už išli spať. Len v detskej izbe horelo svetlo nočnej lampy zakryté modrozeleným tienidlom. Stálo na skrinke pri posteli červenej čiapočky. Bolo počuť len tykanie starých rodinných hodín. Mamička sedela oproti postele v hojdacom kresle z ohýbaného prútia, na kolenách mala kockovanú deku a na nej položenú otvorenú knihu rozprávok. Práve jednu dočítala. O strašnom veľkom vlkovi, ktorý zožral kopu ľudí. Bol krvilačný, mal velikánske laby s obrovskými pazúrmi a ostré tesáky až strach. Keď mamička dočítala rozprávku, ktorá sa šťastne skončila, zavrela knihu a poboskala červenú čiapočku na čelo. Zaželala jej dobrú noc, stlmila svetlo na lampe a odišla spať do izby na druhom konci tmavej chodby. Nastalo ticho. Hodiny hlasno tykali. Červená čiapočka ležala prikrytá perinou a tížko dýchala. Dom ožil neznámymi zvukmi a šuchotom. V hlave sa jej začali objavovať obrazy z rozprávky. Nemala rada rozprávky o krvilačných vlkoch, lebo sa potom vždy v noci bála. Zdálo sa jej, že v tmavých kútoch izby a pod postelou sa schováva obrovský strašný vlk.
Číha na ňu, čaká, kedy zaspí, aby mohol vyklznúť a roztrhať ju na márne kúsky. Čím dlhšie ležala, tým viac a viac sa bála. Samej seba sa pýtala, prečo dospelí tak radi čítajú deťom pred spaním príbehy plné netvorov a hrozných príšer, aj keď na konci príbehu zabije príšery smelý princ. Červená čiapočka nemala pocit, že tým sa to skončilo. Mala strach. Strach, že sa malá čiastočka toho, čo ostalo, začína práve prebúdzať v tme pod posteľou. Ráno bolo všetko inak. Červená čiapočka vyšla z domu, bolo krásne predpoludnie a rodičia jej dovolili byť chvíľu vonku. Poobzerala sa okolo. Tajomný les za domom ju lákal stále viac a viac. Vykročila po cestičke, mala strach, ale niečo ju nútilo ísť stále ďalej do lesa. Odrazu uvidela v strede cesty stáť krásneho psa. Zastala a ich pohľady sa stretli. Dievčatko pozeralo do očí jemu, on pozeral do očí dievčaťu. Zazdalo sa jej, že ho odniekiaľ pozná. So zatajeným dychom čakala, čo sa bude diať. Nestalo sa vôbec nič. Krásne zviera stálo hrdo a pokojne. Ahoj. Ahoj, dievčatko. Čo tu robíš samo v takomto hlbokom lese? Nie som tu sama. Si tu aj ty? Aj vtáci, aj motýle, aj iné zvieratka. Na dievčatko to nie je zlá odpoveď. Červená čiapočka v tom, ako sa zviera správalo, vycítila, že je tu v lese doma. Mala pocit, že by bolo slušné sa predstaviť. Trochu sa uklonila, tak ako ju to učila babička, a povedala: Volám sa Červená čiapočka. Nehovor mi, že nosíš meno po nejakej čiapke. Toto meno mi dali dospelí. No, nemám ho rada. Povedalo dievčatko a zahladilo sa do zeme. Tak ho už nepoužívaj. Tu v lese nemusíš robiť to, čo musíš robiť medzi ľuďmi. Povedz mi svoje ozajstné meno a ja ťa tak budem volať. Volám sa Lina. Ja sa volám Auna. Trochu čudné meno pre psa. Pomyslela si Lina. Ja nie som nejaký pes, odpovedalo vážne zviera, čítajúc jej myšlienky. Som vlčica. Veď ja sa vlkov bojím. Keby som vedela, že si vlk, určite by som utiekla. Keď chceš utekať, tak môžeš, ale budeš utekať len kvôli svojmu strachu, nie kvôli mne. Ja viem, to všetko tie rozprávky o netvoroch, čo mi čítajú dospelí. A ty vyzeráš úplne inak ako to, čoho sa bojím. Nie som tvoj strach. Som vlčica. Už rozumiem. Aj keby si ma nenaháňala, bežal by strach za mnou. Až do môjho domu. Až do postele. Až pod perinu. Potom stíchla a uvažovala o tom, čo povedala. Trochu som sa začala báť. Nečakala som, že v lese stretnem vlka. Myslela som si, že existujú len v rozprávkach. Už dávno na teba čakám. A vlci vedia čakať. Počula som volanie tvojho srdiečka po ozajstnom priateľstve a my máme iné uši ako ľudia. Takže v lese nemusím nič, čo musím? Nikto ťa nebude kontrolovať. Ani nosiť túto červenú čiapočku? Vlčica pokrútila hlavou. Tak potom nemusím nosiť ani zapletené vrkoče. Môžem mať vlasy voľné ako ty. Bude sa mi v nich preháňať vietor. Jupi! Odhodila čepiec a rozpustila si vrkoče. Poprvýkrát pocítila, ako jej vietor divoko tancuje v rozpletených vlasoch. Smiala sa, tancovala a cítila sa voľná. Poď, povedala Auna. Pôjdeme inými cestami ako ľudia. Tie nie sú pre nás.
Zvieratá sa im vyhýbajú. Povediem ťa priamo cez les. Ukážem ti ho taký, aký naozaj je. Čakajú ťa tam prekvapenia. Vošli do lesa, kráčali po suchom lístí. Vetvičky pod lininými nohami praskali. Vlčica šla celkom tížko. Bol to prastarý les s obrovskými stromami obrastenými machom. Storočné duby hrdo vzpínali vetvy plné vtáčieho spevu a vytvárali šero. Pri zemi boli korene pokryté jemnou trávou. Tu a tam voňali huby. Lina vnímala, ako sa každá rastlinka a každý strom navzájom rozprávajú a vytvárajú jednu dušu. Dušu lesa. V tajomnom tichu prišli k miestu zarastenému papradím. Lina si všimla, že okolo každej rastlinky sa trbliece striebristé svetlo. Á, tá paprať kvitne modrým svetlom. Babička mi hovorila, že pod takýmto kvitnúcim papradím je ukrytý poklad. Áno, prikývla vlčica, ale tvárila sa tajomne. Skús ho nájsť. Možno to, čo pod ňou objavíš, bude viac ako lesklé žiarivé kamienky a kúsky žltého kovu, ktoré majú význam len pre ľudí a majú nad nimi takú moc. Lina si klakla na kolená a dotkla sa rukami tmavej zeme. Bola vlhká a studená. Lina pocítila strach. Nikdy predtým sa takto v tmavom lese nedotýkala zeme. Vnímala silnú vôňu tlejúceho lístia, zavrela oči a pozorne načúvala s uchom pritisnutým na zem. Cítila, ako ju jej tajomstvo vťahuje stále hlbšie a hlbšie. Začala sa báť. Zdalo sa jej, že klesá stále viac a viac do tmy a chladu. Cítila dažďovky a iné živočíchy, ako sa pohybujú v hĺbke. Mala stále väčší a väčší strach. Keď dosiahla najhlbší bod, zastavila sa. Okolo nej bolo hlboké ticho, teplo a pokojná tma. Toto je asi smrť. Po chvíľke, keď sa nič strašné okolo nedialo, začalo vnímať ticho, teplú, mäkkú a bezpečnú náruč zeme a upokojilo sa. Tak toto je to, čoho som sa tak bála. Odrazu niekde v hĺbke skôr pocítila, než uvidela jemnočké, malilinké svetielko. Pomaly sa zväčšovalo a zväčšovalo. Lina stúpala za ním hore. Keď dosiahla povrch zeme, otvorila oči. Oproti nej stála vlčica a pozerala na ňu svojimi hlbokými očami. Pochopila, že aj Aúna pozná toto tajomstvo. Vidím, že si našla poklad, ktorý ukrýva zem v svojej hĺbke. Lina len prikývla. Vlčica ju mlčky odprevadila domov. Prídeš zajtra? Opýtala sa Lina, keď sa lúčili. Keď budeš čakať, prídem. V noci sa Lina nevedela dočkať rána. Vstala z postele, netrpezlivo pobehovala po izbe z miesta na miesto. Čakala. Cez okno hľadela na les, ale dlho sa nič neozývalo. Bála sa, že Aúna na ňu zabudla. Znova si ľahla, zakryla sa, ale bála sa zaspať. Odrazu čo si počula, vlastne ani nepočula, lebo vlčica chodila nehlučne, iba vytušila jej prítomnosť. V okne sa zjavila silueta známej chlpatej tváre. Lina ho tichučko otvorila, aby rodičia nič nepočuli, a vyliezla von. Vo veľkej záhrade okolo domu bolo ešte ticho. Noc skončila, ale ráno sa ešte neprebudilo. A veľký plný mesiac sa stále vznášal na oblohe. Nikde sa nič nepohlo, len trblietavé kvapky rosy občas padli zo stebiel trávy. V diaľke sa z lesa ozvali hlasy vtákov. Lina objala vlčicu. Studená srsť vlhká od rosy voňala lesom. Poď, povedala Aúna. Dnes ideme privítať slnko.
Vyšli na temný vrch kopca. V tme voňala mäkká tráva, materina dúška a iné drobné kvietky a pod nohami šuchotali suché steblá minuloročnej trávy. Nad kopcom bolo nebo ešte plné hviezd, sedeli a ticho čakali. Nepotrebovali hovoriť, pozerali sa na hviezdy a sledovali, ako nočná obloha mení pomaličky postupne farbu. Videli, ako slnko vychádza nad kopec. Lina cítila, ako sa s príchodom slnka vlieva sila do každého kvetu a stromu. Videla, ako im slnko dáva tvar a farbu. Cítila, ako radosť vstupuje do všetkého okolo a preniká do jej srdca. Pochopila, že bez slnka nenastane deň a nebude život. Nebude modrej oblohy ani zelených stromov. Vyskočila a objala slnko a slnko objalo ju svojimi teplými lúčmi a prežiarilo každý kútik jej srdca. Odvtedy, ako by do nej vstúpilo, cítilo jeho žiarivú silu. Vidím slnko v tvojich očiach, povedala Aúna, keď sa zahľadila do Lininých očí. Aj ja ho vidím, v tvojich. Rozbehla sa dolu kopcom, kričala od radosti, zavrela oči a ani necítila, že sa dotýka zeme. Tak sa naučila Lina lietať. Hoci nemala krídla, mohla sa vznášať nad lúkou, bola ľahká ako vietor. Keď si to uvedomila, zašumel jej pri uchu. Som vietor, som stále v pohybe. Keď sa stanem, tak už nie som. Pohybujem mrakmi na nebi a hladkám trávu. Šepkám si strasti pri potoku a povievam v korunách stromu. Viem schladiť vánkom a strhávať to, čo nie je pevné. Poznám každé motýlie krídlo. Mňa nevie nikto skrotiť a mojou podstatou je sloboda. Som stále sám, ale dotýkam sa každého. A tak sa Lina naučila vnímať a počúvať vietor. Rozoznávala jeho hlas v šume listov i v zavíjaní v komíne. Dotýkal sa jej vlasov a ona vedela, že je tu. Prečo fúka vietor? Opýtala sa vlčica. Lina ju objala a ticho zafúkala do jej chlpatého ucha. Vlčica len šibalsky mykla uchom. A tak sedeli a splývali v jedno. S vetrom vo vetre. Chcela by som vedieť, čo si šepkajú stromy. Stromy šepkajú, že už čoskoro príde jeseň. Ja viem, že nemám uši ako iní, ale ani stromy nemajú ústa. Ako môžu hovoriť? Dôležité je, či si pripravená načúvať a či máš naladené srdce. A ako si mám naladiť srdce? Keď stíchneš, budeš pozorne počúvať a priložíš ucho na kmeň stromu. Prenikneš do jeho múdrosti. Stromy sú tu veľmi dlho, najdlhšie z nás. Majú svoje tajomstvá. Lina priložila ucho na kmeň mohutného stromu. Nedialo sa nič. Chvíľu pozorne načúvala, ale bolo ticho. Stále nič nepočujem. Stromy nie sú ako ľudia. Musíš byť trpezlivá a pozorne načúvať. Pokúsim sa. Odpovedala Lina a znovu priložila ucho na kmeň. Po chvíli ho znovu objala a hojdala sa s ním vo vetre. Už chápala, aké to je byť stromom v lese. Keď porozumieš jednému stromu, pochopíš celý les. Už to cítim, nemusím to chápať. Ľudia hovoria, že psi sú najlepšími priateľmi človeka. To neviem. Stretla som so pár psov, ktorých ľudia vyhnali a túlali sa lesom. Nevedeli sa o seba vôbec postarať a stále túžili vrátiť sa späť.
Psi sú ľuďom veľmi oddaní, ale ľudia im robia veci, ktorým nerozumiem. Napriek tomu, že im stále dávajú príkazy, napríklad sadni, ľahni k nohe, sú im verné. Vodia ich na reťaziach, dokonca ich aj na celé roky uväzujú. Nemôžu spávať pod šírim nebom a musia byť v búde. Dávajú im čudné mená. Niektorí, ktorých som stretla, mali odrezané chvosty aj uši. Ľudia hovoria, že sú takto krajší. Dávajú im na ústa kovové klietky, náhubky, aby sa ich nebáli. Psi sa nemôžu proti tomu brániť. Niektorých psov ľudia naučili útočiť na iných ľudí. Dokonca aj na iných psov, svojich bratov. Priateľstvo je ako široká lúka, ktorú vytvoríme v duši pre niekoho iného. Môžeš sa na nej hrať, bežať a váľať sa, blázniť sa, aj byť smutná. Byť akou chceš, dokonca aj takou, akou nechceš byť. Čím je naša lúka väčšia, tým väčšia je aj sloboda. Neviem. To, čo ľudia robia psom, bude asi niečo iné ako priateľstvo. Niečo, čomu nerozumiem. Ja už áno. Na druhý deň ju vlčica zaviedla k rieke. Obloha nad ich hlavami bola vysoká a čistá. Odrážala sa na vodnej hladine. Zdalo sa, že modré nebo pomaly tečie a vinie sa pomedzi lúky. Na hladine sa odrážali mraky a plávali naprieč zvlnenou krajinou. Drobné, striebristé rybky sa v slnečnom svetle ligotali ako plávajúce hviezdy. Kam tečie? To sa spýtaj rieky, odpovedala Aúna. Najviac sa dozvieš o veciach tak, že sa do nich ponoríš. Tak to skúsim, odpovedala Lína a vyzula si topánky. Voda bola svieža a príjemne chladila. Keď sa do nej Lina ponorila, jemne ju objala. Cítila, ako jej preteká pomedzi rozpustené pramene vlasov. Počula jej hlas, ako ju kolíše a šepká. Som voda, plyniem a dávam silu. Som vlaha a dávam život. Som časťou tvojej krvi. áno, už teraz to cítim. Mala pocit, že letí medzi mrakmi. Už vedela a rozumela tomu, čo ju nieslo. Odvtedy ju videla v každej kvapke rosy, v každom hlte vody. Hoci bola malá a nevedela o živote skoro nič, ako tomu hovoria dospelí, odovzdala sa prúdu. Keď splinieš, tak pochopíš toho druhého. Také jednoduché. Hovorila si Lina a nechala sa unášať riekou. Vedľa popri brehu bežala Aúna. Vlci totiž neradi plávajú. Keď vyšla na breh, uvidela, že sa ocitla na rozkvitnutej lúke. Z mäkkej trávy stúpala teplá vôňa zeme, kvetov a byliniek, myšieho chvostíka, nezábudiek a mety. Poď sa vyšantiť, povedala vlčica a začala do nej jemne strkať hlavou. Bola veselá a mala teplú hebkú srsť, ktorá nasiakla vôňou lúčnych kvetov a slnkom. Lina cítila, ako ju radosť štekli na petách. Pomaly urobila niekoľko váhavých krokov. Vlčica ju postrčila ňufákom a ona dostala chuť bežať. Nohy ju už niesli samé. Dievčatko sa nechalo unášať vetrom, ktorý jej prišiel na pomoc a bláznivo sa pripojil. Aúna poskakovala okolo nej, niekedy ju predbiehala, niekedy bežala povedla a spolu sa smiali. Začali sa točiť v krúživom tanci. Lina nevedela, kde končí ona a kde začína svet. Odrazu bola v strede úžasného hurikánu šťastia, smiechu a radosti z pohybu. Bola pohyb sám. Čas sa zastavil. Bol večer, ale jej telo ešte stále krúžilo spolu s vlčicou v bláznivom tanci. Dlho o tom uvažovala. Ako je to možné, že keď sa točíš a točíš, tak všetko okolo aj čas stojí. Dokonca úplne zmizne? Možno keď sa budem stále točiť a radovať sa, tak nikdy nezostarnem a nebudem musieť... Ďalej to už nestihla domyslieť.
Zaspala totiž schúlená v objatí s vlčicou. Keď sa zobudila, bola už noc a zima. Nad nimi sa rozprestierala obloha plná hviezd. Lina si pošúchala studené dlane. Poukladala nazbierané suché lístie, tenké konáriky a kôru zo stromov na kôpku a zapálila oheň. Keď vyšľahli plamienky, vlčica o krok ustúpila, ale nezdalo sa, že by sa ohňa bála. Vážila si ho. Bola noc a prvé jazyky plameňov začali poskakovať v temnote. Lina nikdy predtým takýto oheň nezažila. Bol iný ako doma, bezpečne uzavretý v peci. V jeho praskaní bolo slnko, ktoré stromy schovávali vo svojich telách a ktoré im dalo život. Cítila, ako mŕtve konáre stromov vďaka ohňu ožívajú a rozkvitajú lupeňmi plameňov. Menia sa na svetlo a iskry a spolu s jej očarenou dušou sa vznášajú v krúživom tanci k tmavej oblohe späť k sestrám hviezdam. Tak začal oheň rozprávať svoj príbeh putovania tmavým vesmírom a Lina rozumela, že bol najprv hviezdou, potom svetlom a to svetlo sa stalo životom. Keď sa ráno zobudila, ostala po nočnom tanci len kôpka sivého popola. Pahreba bola sivá, ako hmla všade navôkol, ako vlčica. Na povrchu bola studená, ale keď do nej zaborila ruky, bola teplá a živá. Poď, ponesiem ťa. Veselo sa usmiala vlčica. Lina vysadla Aúne na chrbát. Si ľahká ako mráčik. Áno, tak sa aj cítim. Tak je na čase zoznámiť sa s oblohou. Veď ja oblohu poznám. Je modrá a v noci je plná hviezd. A ešte sú na nej mraky. Ja viem, že poznáš oblohu. Každý deň na ňu hľadíš. Sama však vieš, že ak chceš niečo spoznať, musíš s tým splynúť. Ako mám splínuť s oblohou? Veď obloha to nie je rieka. Boli na kopci, nad nimi len obrovské modré nebo. Biele mraky menili svoje tvary v nekonečnom putovaní. Lina pozerala na ne hore a bola uchvátená ich stálou zmenou. Chvíľu jej pripomínali vtáky a hneď zase úplne iné tvory. Tie mraky sú ako moje myšlienky. Niekedy pripomínajú zvieratá, niekedy iné rozprávkové bytosti. Niekedy sú búrkové a vrhajú hromy a blesky. Vtedy sa bojím. Ale ja som stále modrá. Povedala ticho obloha. Mraky prichádzajú a odchádzajú, ale som to stále ja, tá istá. Na to niekedy zabúdam. Zvlášť vtedy, keď sú mraky ťažké a tmavé. Ale už rozumiem. Modrá. Modrá a nekonečná. Naozaj nemá koniec? Ani ja som tomu neverila, keď som bola taká malá ako ty. Bežala som a bežala, ale nikdy som na žiadny koniec oblohy nedobehla. Takže keď budem mať v duši hromy, blesky a strach? Začala hovoriť Lina. Tak si spomeň, že som modrá a nekonečná. Dodala obloha. Teraz pobežíme a budeme lietať ako mraky na oblohe. Zvolala vlčica a rozbehla sa dole kopcom. Keď sa vyšantili, po behu padla Lina do trávy. Ešte bola zadýchčaná, ale zem pod ňou dýchala svojim hlbokým, pomalým rytmom. Rozpráva sa so mnou. Nikdy som nič podobné nezažila. A čo ti vlastne hovorí? Je to hlboké a široké, ako zem sama. Neviem ti to zopakovať ľudskou rečou. V reči dospelých nie sú pre také veci slová. Zdieľať veľké veci môžeš bez slov a čím sú väčšie, tým menej slov potrebuješ použiť. Zem hovorí inak. Ona len dáva, nosí nás na svojom chrbte, nikoho neodmieta. Do nej sa všetko vracia. Prijíma mŕtve a vracia živé. Mení smrť na život.
To je reč zeme? Opýtala sa Lina a po chvíli ticha dodala. Taká nádhera. Jedného dňa, keď vošli do lesa, Lina postrehla, že vlčica je zamyslená. Čo sa ti stalo? Nestalo sa to len mne. Stalo sa to nám všetkým. Keď boli hlboko v lese, Lina začala vnímať, že les je iný. Mala pocit, že jej niečo chýba. Potom ohromene zastala. Strom, ktorý predtým tak často objímala a mala rada, bol spílený. Ležal tam a zanechal po sebe v strede lesa obrovský prázdny priestor. Mŕtve konáre trčali k oblohe. Zomieral ticho a pomaly, ako vedia zomierať len stromy. Objala ho a načúvala tak, ako sa to naučila. Neboj sa, povedal strom. Smrti sa boja len ľudia, lebo považujú svoj život za oddelený od veľkého života. Smrť je len premena, návrat k jednému. Keď zomiera strom, nezomiera les. Keď sa vracali domov, Lina zosmutnela. Pochopila, že v jej duši bude niečo chýbať. Keď sa lúčili, chcela to povedať vlčici. Hanbila sa za to, čo urobili ľudia lesu. A ona ju zastavila. Nič nemusíš hovoriť. Nestalo sa to len lesu. Stalo sa to aj ľuďom. Len ľudia to tak necítia. Ticho sa rozlúčili. Ráno Lina vyskočila z postele a čakala pri okne Aúnu. Čakala a čakala, ale vlčica nechodila. Veľmi sa prelakla a do srdca sa jej vkradla obava. Prečo vlčica neprichádza? Vybehla z domu hľadať ju. Bola na vrchole kopca, kde s Aúnou tak radi čakali na slnko a rozprávali sa s vetrom. Bola aj na brehu rieky, ale stále ju nikde nevidela a tak utekala do lesa. Našla ju nehybne ležať skrútenú v jej brlohu hlboko v húštine. Prudko ju objala a pritúlila sa k nej. Aúna na ňu pozrela svojimi krásnymi pokojnými očami a Lina pochopila, že je všetko v poriadku. Pocítila, že hlboko v tele vlčice sa rodí nový život. Asi budeš mať viac priateľov. Usmiela sa vlčica a zakrútila chvostom. A viac tanca a smiechu. Usmiela sa Lina, hladkajúc vlčicu po brúšku. Aúna sa viac schúlila a zavrela oči. Onedlho vykukli na svet malé vlčatká. V dome bola tma, všetci už išli spať. Len v detskej izbe horelo svetlo nočnej lampy zakryté modrozeleným tienidlom. Stálo na skrinke pri posteli červenej čiapočky. Bolo počuť len tykanie starých rodinných hodín. Mamička sedela oproti postele, v hojdacom kresle z ohýbaného prútia, na kolenách mala kockovanú deku a na nej položenú knihu rozprávok. Červená čiapočka. Dnes ti porozprávam príbeh, ktorý som počula rozprávať miestnych ľudí. Hovorili mi o dievčatku, ktoré volajú pastierka vlkov. Voľne putuje krajinou so svorkou divokých vlkov. Raz ju vidno, ako beží o preteky s nimi po lúkach, inokedy ju zazrú, ako sa točí s vlkmi, smejúca v krúživom tanci na brehu rieky. Niekedy tížko sedí na vrchole kopca a pozoruje západ slnka. Vlci jej ležia pri nohách, alebo mlčky sedia v tráve. Vietor sa hrázie rozpustenými vlasmi. Zdá sa, ako by na niekoho čakala. A potom rýchlo, tak ako by ich vietor niesol na svojich krídlach, zmiznú v hlbokom lese. Dcérka, ja sa vlkov bojím, ale ona s nimi tancuje. Nechce sa mi ani veriť, že niekto môže byť s vlkmi a nebáť sa ich. Mamička dorozprávala príbeh a poboskala červenú čiapočku na čelo.
Zaželala jej dobrú noc, stlmila svetlo lampy a odišla spať do izby na druhom konci tmavej chodby. Nastalo ticho. Iba hodiny hlasno tykali. Červená čiapočka ležela prikrytá perinou a tížko dýchala. Nikto nemohol vidieť jej záhadný úsmev. Dom ožil tajomnými zvukmi a šuchotom. Pod jej postelou v tme horí niekoľko párov vlčích očí. Čakajú na to, aby mohli vyliesť von.